Nezdá sa vám, že sú vaše perexy trochu nudné? Perex je prvý odsek článku hneď za titulkom. Má dve úlohy. Za prvé, zhrnúť obsah celého článku, za druhé, navnadiť čitateľa, aby čítal ďalej. Prvorepublikové stavby majú nezameniteľnú architektonickú hodnotu. Nie je žiadnym tajomstvom, že Slováci milujú zľavy. Podobne ako robia šaty človeka, robí servírovanie reštauráciu. Dozvedeli ste sa z týchto vied niečo? Nezačínajte svoje články všeobecne známymi tvrdeniami. Skúste radšej zaujímavé fakty, dáta alebo aktualizačný moment. Máš lepší príklad? Mám. Inteligentné meradlá majú prísť spravodlivejšie účtovanie elektriny. Od júla 2017 je možné vďaka revízii normy na Slovensku stavať až 5-podlažné drevostavby. Ceny pamäti RAM a SSD diskov výrazne rastú kvôli dopytu po infraštruktúre pre AI. Vyskúšajte to na svojich článkoch a dajte mi do komentára vedieť, ako to fungovalo. Pre viac tipov mi dajte follow. Ja by som zabudol na bonusový tip. Niekedy stačí škrtnúť prvú vetu v Perexe a výsledok je omnoho lepší. Vyskúšajte to teraz a dajte mi vedieť.